Co teď? No, rovno zoberieš, prídem, šednem do auta, to originál štýl. Než prídeš z piva, sadneš si. Ja som si dal ďalkové už rovno teraz. Daj si ďalkové, smerovky si daj, spiatočky. Co ujú? Nič, kontroluje pasy. A máme? Máme. Ja mám iba občanský, mu povedať, ja nemám pas. Počkaj. Že môžeš ísť, či co? No, 5, 4, 3, 2, 1, tak poďme, 50 a práva 7, trošku podohrievaj, pošmíkaj, poskúšaj a bude dobre. Práva sedmička, tuto, do ľavá trojka a výjazd 50 a práva malá a zaviaž brzda ľavá 9, tuto, výjazd 30, práva 2, 30, práva 2, práva dvoječka, pôjdeš 150 na oči. Pán. Horizontík a za ním 50 a horizont do práva 3, do ľava 2. Čiže práva 3 tuto a hneď do ľava 2. Troječka. Tak predsa, hej. Dvoječka, tuto. A ideš pohľadu. Ale držaj. Skúsi brzdičky, dobre? Nie, že ich prepálime. Dobre sú. Lepšie. Šmačné, hej. Hej. Gumky? A gumky ešte ne. No, tak ešte to potrapku. Beha to. Dobre, 200 na horizont. Áno. A pôjdeš ešte, čo tak pláve? Pôjdeš ešte 50. A za tým ešte 50 a pôjdeme z kopečka a ľava 5 nereš. Ešte poď, 80 bude ešte za horizontom. No. A tu je ľava 5 nereš. Ľava 5 nereš, do práva 2. Do pravej 2. 30, tuto ľava 1, tvoja, vrkaca, a 50, práva 1. Práva 1, za ňou 30 a ľava 2 do práva 2 vypusť. Pravú dvojku vypusť. Ľava 2 do práva 2 vypusť. Zase skáče. Práva 2 kope, do ľava 2 zatvor 3. Dvojka kope, do ľava 2 zatvor 3 a do práva 3 kat. Práva 3 môže kat. Môžeš kat, do ľava 3, tuto a zavriaš práva malá. Toto troječka, práva malá a pôjdeš 50 SO a ľavá 5. Šmíka to. No, tak to by dobre bolo. 5, výjazd 30, práva 3, nereš, vypusť. Práva 3, nereš, vypusť a pôjdeme 150. Ľavá 1 a za ňou 100. A ľavá 1 cez horizont. Áno. A za ňou 100 a pozor, brzda, práva 4, hneď ľavá 3 cez most. A ešte poď. Až tu je, jak sú pásky. Tak, ľavá troječka, hneď práva 9. Hneď 9, tuto, skúsi potiahnuť. Píp. Nič. Ľavá 9, nereš, nečonč. Áno. A výjazd 50. Vôbec. 50. Ľavá dvoječka, nereš a zaviaž práva 9, nereš. 9, tuto. Výjazd 50. Pôjdeme pravú 1, tuto, práva 1, výjazd 80 a práva 2. 80, tuto práva 2 a za ňou 100 a brzda ľavá 7. Tuto sedmička i 107. Dobre, 80, práva 6, nereš a výjazd 30 a ľavá 9. 6 nereš a pôjdeš 30 a ľavá 9 a zaviaž práva 9. Práva 9, tuto hneď práva 9 a pôjdeme sme na asfaltu, na dobrý. Asfaltík dobrý bude. Áno. Hore, ľava 2 prebrzd a 30 ľavá 9. Ľava dvoječka prebrzd a 30 ľavá 9, tuto 9 a pôjdeme 50 a práva 1. A nešmíka to až tak, či? Ešte no. Práva 1, do ľava 1 dlhá a za ňou práva 2 a do ľava 1, to je jednotka dlhá, práva 2. Za ňou ľava 1 a 30, práva 9 nereš. 9 nereš. Áno. Výjazd 30 a ľava 9. Čo štekáš? Chcela sa to zviesť. Chcela ma to zviesť. 9. Na zlé chodničky. Dobre, a ideme. Práva 1 zaviaž, ľava 2 prebrzť do práva 9. To hneď 9 a výjazd 50. Na zlé chodničky. A nechal si sa? A nie. Správne. Práva 2 prebrzť, možno kat a doľava 9.
poď auto, proti vypni dielkové. Pravá štvorka vypusť a 50 a ešte raz pravá 4. Štvorečka, tuto ešte raz pravá 4 a pôjdeme 100 na horizontík. 100 na horizontík. A ešte raz 100 na horizontík. A bude pravá troječka, zaviaž ľavú 3. Tuto pravá troječka, zaviaž ľavú 3. Tuto troječka, 50 a ľavá 5. Tuto 5, výjazd 150. 150. Pravá dvojička a za ňou 100 a pozor brzda, tu dvojička. A 100 a pozor brzda, pravá 4 a hneď ľava 9. Ostaň tu, hneď ľava 9. Tuto, devina. Dobre, ľava 2 vypusť a pôjdeš 100 a ľava 1 prebrzť do prava 9. Ľava 1 prebrzť do prava 9, výjazd 150. No píp. Nič, píp. Aj píp, ja že topí, mohol by. 150 a pôjdeš ľava 2 vypusť a za ňou 80 a brzda, práva 5, 2, 5. Čo je toho? Práva 5, 2, 5, to je tá dlhá. Áno, hnusná. Prečo hnusná? Neviem. A ešte 5. A pôjdeš 100. Ľava 1 a za ňou 50 a ešte raz 1. A 80, pozor brzda práva 5 bude. Tam je pozor brzda práva 5. Tuto 5. Za ňou? 5, však stopí on dešo. Keď ti nehovorím po hlavnej. Dole, pozor brzda práva 6. Tuto 6. A 30 ľava 8. 30 ľava 8. Výjazd 50. A ľava 3. Zatvor 3, 4, 6 a prebrzd do práva 9. Dáva 3. 3, 4, 6. Áno. Ešte ti zatvorí 6. Tuto. Teraz 6 a do pravej 9 hneď tuto. Výjazd 100. Výjazd 100. Pravá 1 a 30 ľava 3. Jednotka, tamto máš hneď ľavú trojku a za ňou 30 a pravá 2 dlhá, veľmi dlhá. Tuto, dvoječka dlhá, veľmi dlhá a do ľavej 3. Dvoječka dlhá, tuto, ľava 3. Áno. A za ňou 50. Ľava 3, zatvor 5 a zaviaž pravá 2 dlhá. No tak pekne tu zatvorí ešte na konci. Zaviaž pravá 2 dlhá a výjazd 150 pôjdeme. Poď ho 150. Hezky. Pravá 4 dlhá, zatvor 6. Prebrzd do ľava 9. 6 prebrzd do ľavu 9. Ešte 6. Áno. Tuto 9. Dziewiącz. Výjazd 50. Zadu by chcel tancovať. No však nech tancuje, keď má vzeku. Prava 9 vypusť. Ty keď chceš tancovať, tak tiež ideš tancovať. 50, prava 5 a do ľava 6, pozor, 5 a do ľava 6. Skúsme. Do, tuto 6 a zaviaž pravú 3. Tu je Mostíková. Zaviaž pravú 3, výjazd 30. Prava 2, prebrzd do ľava 9. Prava 2, prebrzd, tuto a hneď ľava 9. Výjazd 100. Si babeta. Pekná, sama na daždi. Dobre, pozor ľava 4. Tuto, pozor ľava 4 a doprava 6 kat. Ľava 4. Tuto 6 kat. A zaviaž hneď ľavú trojku. Svet chodíme, ľava trojka tuto a pôjdeme 80 a pozor z kopca prava 8 vypusť. Pozor tu prava 8 vypusť. Svet? Či, to ono chce. 150. A cieľ. Až tu je bunka a ľava 5, tuto. Ten zadok čo Jaké robí? mozeníčko. Nedáme toto lepšie gumy radšej dozadu. Ja tak rád tresám. To normálne je sen. Toto je sen. Stop, zastav. Jak sa to pekne odviezlo. Môžeš ísť. Môžeme? Dobre. A nie, neviem akože je toto, ale